Kroky všetkých milovníkov umenia smerovali vo štvrtok podvečer do Oravskej galérie. Opäť nadišiel veľký deň, kedy sa konala vernisáž nových výstav. Tentokrát tú svoju tvorbu vystavuje oveľa viac umelcov ako zvyčajne. Veľká výstavná sieň patrí od tohto týždňa tvorbe Milana Paštéku. Výstava je v réžii tunajšej galérie v spolupráci s partnerskými galériami Žilinského samosprávneho kraja. Vďaka ním tak vznikla expozícia pri príležitosti 20. výročia úmrtia umelca. V začiatku 80. rokov mal na Orave, na Oravskej priehrade chatu a bol našim, často sme sa stretali. Máme nádherne jeho diela zastúpené v zbierkach, tak sme si chceli pripomenúť toto smutné jubileum, ale zároveň veľkého človeka. A aby sme naplnili veľkú výstavnú sieň, oslovila som naše partnerské galérie, ktoré sú v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. To znamená Turčianskú galériu, Považskú galériu umenia v Žiline a Kysuckú galériu v Oščadnici. A vznikol nádherný konvolút diel, ktoré ohraničujeme rokom 55 až 98, teda rokom úmrtia. Milan Paštéka sa radí medzi dôležité osobnosti slovenského výtvarného umenia druhej polovice 20. storočia. Jeho diela patria medzi skvosty, ktoré tak môžete obdivovať v trvalých expozíciách v Župnom dome. Keď už dať poctu človeku, tak rozhodne takému, ktorého dielo ešte dlhé 10 ročia bude inšpiráciou, bude slúžiť pre zamyslenie, a pri jeho diele vždy môžeme byť veľmi hrdí na to všetko, čo dokázal, pretože to bol intelektuálne mimoriadne, ale mimoriadne zdatný človek. Stretnutia s Milanom Paštékom sú o dobrom umení. A názov výstavy sa odvoláva na Oravu v takom pomyselnom význame, pretože mal tri miesta, kde naberal životnú energiu, kde sa zotavoval zo sklamaní a rôzne. Bol to Rajec, v ktorom vyrastal. Bola to Bratislava, v ktorej študoval, žil, mal rodinu. A bola to Orava, kam sa vracal a vznikol tu krásny cyklus, ktorý sa volá dodnes Oravské záznamy. A teraz sa presunieme do malej výstavnej siene, v ktorej vystavuje svoje diela až 5 umelcov, ktorí výtvarne a pedagogicky pôsobia v Liptovskom regióne. No ich tvorba a význam presahuje regionálne hranice a sú tak neodmysliteľnou súčasťou výtvarného umenia na Slovensku. Sú to autori, ktorí reprezentujú rôzne druhy umenia. Máme tu maliara, máme tu sochára, máme tu textilných výtvarníkov, máme tu reštaurátora. Ich tvorba je rozmanitá, ale napriek tomu sa v nej dajú nájsť isté súvislosti. A tou asi takou najdôležitejšou je vzťah k prostrediu, k krajine alebo k tradícii. V niektorých prípadoch je to mapovanie krajiny existujúcej, reálnej, samozrejme v maliarskej štilizácii. V iných prípadoch je to projektovanie krajiny, ktorá je vymyslená, fantazijná, a niekde sú to vlastne akási mentálna, vnútorná krajina autora. Svoje diela tu vystavuje Marta Bošelová, Rastislav Biarinec, Jan Hrnčiarik, Pavol Rusko a Jan Kudlička. Pokiaľ by sme hovorili o autoroch, ktorí mapujú tú reálnu krajinu, v tej maliarskej skratke, až takoj minimalistickej, až to pripomína možno nejakú schému, štruktúru, ale toho podstatného, čo v tej krajine je dôležité a dominuje, tak tu v tomto prípade napríklad hovoríme o Janovi Kudličkovi, maliarovi. Ak spomíname autora, ktorý si krajinu projektuje sám, svoju vlastnú, hovoríme o Jánovi Hrnčiarikovi. Ak hovoríme o autorovi, ktorý si vytvára svoje mentálne krajiny plné farebnosti a akéhosi možno optimizmu, tak je to Paolo Rusko. A v prípade Marty Bošelovej ide o akési otlačky, akési stopy tej kultúrnej tradície zachovanej napríklad v starých výšivkách, ktoré Marta otláča do ručného papiera, len v akejsi takej esencii, ako akejsi miznúcej spomienky. Tak taký protipol jej vytvára Rasťo Biarinec, sochár, ktorý
je práve ten, kto sa tak začal v poslednej dobe intenzívne orientovať v rámci tej krajiny na taký ekologický aktivizmus sochára a teda upozorňuje na to, že tá krajina po nás ostane negatívne poznačená. Punc štvrtkovej vernisáži nových výstav dodal krst knihy pod názvom Zachovanie a pokračovanie rodu z pera Igora Krpelána, ktorý je známy ako bádateľ a obdivovateľ tradičných foriem ľudovej architektúry. Na svojom konte má veľké množstvo revitalizácií a rekonštrukcií pôvodných objektov ľudovej architektúry. Svoje viac ako 30-ročné skúsenosti tak pretavil do knižnej podoby. Publikácia sa tak už dostala do rúk čitateľa. Diela, ktoré dotvárajú priestory Oravskej galérie, konkrétne výstavy Milan Paštiek a Dimenzia ticha a kontexty, vzťahy, súvislosti si môžete pozrieť až do 8. apríla.